ale akože Dado, dobrá sa nie všímam, že Dado dobrý bol. Dado, Hej, ale neobližujte ty. Ne, skoro. Tak to nechaj. Počkaj. Stratili sme tam veľa mužov. Ja. Zdvíš. No nie. No, Ne, ne. Čo robíš? Čo, uvedomuješ si, že Jacob Haber. Vlastne. Zal som si aj tvoj chod. Hej, počkaj, späť zoom. Rýchlo, vycalujú. Oh yeah. Chcete to vidieť? Pomocnú ruku. To mám úvodné video na Afrodita.es. Pomôžem? Počkaj, podaj mi to, aby si to udvihol. Netreba vyložiť si tu na ramen. Vaša nepozeraj sa tam, ne. Baša, pozri. Ne, Baša, pohode. Má to je normálne, ako dobrý robot. Také rozmýšľanie. To zaujímavé. To dobré.